10. a 11. augusta sa ide na festival Grape, nezabudnite si. Bicykel, chlapci povinne fúze nechať, tento rok treba v maskách prísť, všetko je dovolené. Stany, klobúky, keksiky, krém na nos netreba zabudnúť, veľa dobrej nálady, ale hudbu nebe, tej tam bude naozaj dosť. Tešíme sa na vás s generálnym partnerom O2, s hlavnými partnermi Seat Ibiza a Rec, s mediálnymi partnermi Týždeň a Rádio FM. Grape Festival 2012, vidíme sa 10. až 11. augusta na letisku Piešťany.